On hovorí, ak naozaj, ak vážne, ak to budeš brať vážne celým srdcom, ak sa nebudeš hrať, ak budeš poslúchať moje slova vážne, ak tieto slova budeš brať úplne vážne, splnia sa na tebe všetky tieto požehnania. A teraz počúvaj čo. On ťa bude žehnať, on hovorí, ak budeš poslúchať moje slova, príde požehnanie na tvoj život. Povedzte so mnou požehnanie. Čo si myslíte, čo je lepšie, prekliatie alebo požehnanie? Požehnanie. A teraz ti vysvetlím ten rozdiel medzi prekliatím a požehnaním. On hovorí, ja ťa požehnám. Keď ťa požehná, budeš stále ten istý, tá istá, ale niečo sa z tebe stane. A teraz počúvajte ma, čo sa stane, keď on nás požehná. Keď on ťa požehná preto, lebo ho poslúchaš, z lásky ho poslúchaš. Ja nechcem poslúchať Boha, aby mi niečo dával. Ja ho poslúcham preto, lebo ho milujem, ale počúvaj ma, pretože ja robím jeho vôľu, on ma žehná. A teraz počúvajte ma, čo spôsobí, že on ťa žehná. Stále som ten istý Miško, ale zmena v požehnaní sa stala tu a stala tu. Amen. Stalo sa tu a stalo sa tu. Teraz vám niečo poviem. Môžem položiť človeka, ktorý nechce poslúchať Boha a žije v prekliatí a ukážem ti na človeku, ktorý poslúcha Boha a je požehnaný, aký je v tom rozdiel. Počúvajte ma, čo hovorí písmo. Požehnaný bude tvoj dom. Tvoje koryto. Viete, čo to znamená tvoj dom? To znamená praktická vec. Tvoj dom. On požehná tvoj dom. Inými slovami, chudoba odíde. Chudoba je z pekla. Chudoba neprišla z Boha. Chudoba nie je duchovné dedičstvo od Boha. Je to z pekla. Boh nemá s chudobou nič. Je to výsledok, ktorý sme brali od svojich rodičov, praprarodičov, ich myslenie. Dnes 100 € máš, za pár hodín ich nemáš. Prekliatí ľudia, oni nevedia s peniazmi robiť nič. Iba míňať. On hovorí, ja poženám tvoj dom, poženám tvoje koryto, to znamená tvoju peňaženku, tvoju zásobáreň, tvoj dom. On nechce, aby si hľadoval, on chce, aby si mal a aby si mal tak, aby si aj ty dával iným. A teraz ti vysvetlím, aký je medzi tými rozdiel. Tí, ktorí Boha poslúchajú a sú poslušní, oni uvidia v 10 eurách hodnotu. Tí, ktorí nie, možno máte aj takýto príklad, môžeš uvidieť, alebo nemôžeš, možno si uvidel na niekom, ale na sebe, že dneska dostaneš potuporu 500 €, 1000 €, tu v Michalovciach dostávajú ľudia viac, dnes ľudia si vedia vybaviť na dôchodok, na toho,